60 realitných sekúnd. Minulý týždeň Národná banka Slovenska zverejnila aktuálne ceny nehnuteľností. Ponukové ceny domov a bytov sa v 3. štvrťroku znížili medziročne najviac od roku 2008. Pokles cien sa podľa údajov Centrálnej banky prehlbil na 10,1% zo 6,5% v druhom štvrťroku. Medzikvartálne sa ceny znížili štvrtý štvrťrok v rade o 2,3%. Mesačné štatistiky zatiaľ podľa analytika Národnej banky Slovenska nenaznačujú blížiaci sa koniec cenového poklesu. Oproti vrcholu v júli 2022 sa ceny znížili v priemere o 11,8%. Naše odporúčanie je: kupujúci, sledujte zaujímavé ponuky na kúpu. Zatiaľ sa dá vyjednať zaujímavá zľava. Predávajúci, neváhajte s predajom, ceny tak skoro neporastú.